Čudice, Veľká noc ide. Pochovávanie basy. Svit. Sedí mamka v kostole a ja s Milou v stodole. Sedí mamka v kostole a ja s Milou v stodole. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Maríša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. V kostole sa modlili a my s Milou hrešili. Maríša posudala, veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Za sebou a ideme do obdobia, verme tomu, že pekného, čo sa budeme tešiť, tí, ktorí nie sú veľmi kresťania, tak na jar, a tí, čo sú kresťania, tak na tie veľkonočné sviatky. Ale dnes veľmi som rada, že okrem súborov, ktoré vyjadrujem veľkú pochvalu, pretože všetci sú zamestnanci, všetci robia. A napriek tomu si nájdú čas, aby odišli z práce a prišli takto nám spestriť chvíle pochovávania basy. A že majú v sebe, jak bolo v sobotu povedané na plese, ktorý organizovali, a veľká pochvala za ten krásny ples. Sú to ľudia, ktorí milujú folklór, ktorí milujú hudbu, a myslím, že toto je práve to, čo obetujú zo svojho voľného času pre nás všetkých, aby potešili nás. Ďakujem Bystrianke, dievčatám, ktoré takisto prišli zaspievať, a aj tento krátky sprievod dnes takto pekne ukončíme to veselé obdobie. Takže my vo svite už nepochovávame basu, ale pochovávame trúbu. Dýchová basa, takto máme. My sme si to už tak modernizovali. Takto máme, hej. Lepšie sa to tam ukladá, všetko, ja viem. To si to už zmenil, áno. Takže, kým sa oni prichystajú, alebo už možno sú prichystaní, ja vám prajem do ďalšieho obdobia opäť veľa zdravia, aby sme sa opäť stretli na krásnych podujatiach v meste. Všetko dobré vám prajem. Ďakujeme veľmi pekne, takže ešte chvíľočku, kým sa to nachystá, ale Sviťanka nám medzi tým zahrá. A potom si určite počkajte na pochovanie basy, alebo trúby, alebo už ako sme to nazvali. popred nás cestička do poľa. Pýtala še mi más, keho mám frajera.
do pola. Powiedz mi cerenka, czy już masz frajer? Oj, nie powiem, tak mi powiedziała i se nie starała. Wie do lubienia, nie rozkazała. Tak jej powiedziała, by se nie starała. By mi do lubienia, nie rozkazała. Tu masz klucze.